cveta, dve slova už veta, koniec sveta. A čo potom? Za susedovým plotom definitívne zdochla koza, ani na voz, ani z voza. Mama, tato, ujo, teta, je koniec sveta. Zrazu je tak trápne jedno, či ste sami a či vedno. Tma a čudné ticho, do sveta kto si pichol. Definitívnu dávku, tá ploská guľa sa mŕtvo gúľa medzi planétami miliónov galaxií. Tú bodku už nezachytí žiaden precitlivý prístroj, astronauta rýchlo výstroj, aby zistil, čo sa stalo na konci toho leta. Kde si vo vesmíre, kde nastal?